sa mi darí, no ja som veľmi šťastná, veľmi spokojná, všetko súkromný život a podobne úplne úžasne, takže prežívam také šťastné úplne. Ako sa má pán manžel? Manžel sa má super a príde takisto na hranie, keď idem hrať, keď povedal, že mám takú hodinu dopredu vedieť a príde ku prvočku. A babetko chystáte? Babetko, no jasné, lenže teraz je toho tak veľa, že stále to posúvame, ale proste keď to príde, tak to príde, hej. Takže dávame tomu tak voľno, hej, priebeh presne. Ale vy by ste asi mali niečo najskôr? Ja strašne milujem deti a ľudia v mojom okolí vedia, že ja úplne s deti som hotová. Takže keby to bolo už aj zajtra, tak by som bola šťastná. A koľko by ste chceli? Ja som strašne veľa. Ja by som skľudne aj adoptovala. Takže ja viem o tom, že budem dobrá matka. Hlavne keď už budem matka, tak budem sa snažiť hlavne venovať deťom a nie už také nejakej práci. Takže plánujete byť žena v domácnosti? Ja už v podstate aj teraz som taká žena v domácnosti, takže... Že vymárate. No, tak môj muž miluje moju kuchyňu, mňa to baví, rada varím, rada skúšam nové recepty, tak... Čo ma najradšej, čo ma vy neveríte? Jasné, že majonézový zemiakový šalát a rezne. Je to Slovák. Presne. No a chcela by som sa ešte spýtať na tú vašu svadbu plánovanú, ktorú ste mali a žiaľ Bohu to nevyšlo celkom tak, ako ste si predstavovali. Ono, po tomto všetkom, čo sa udialo, čo bolo vlastne v médiách, že tak barár alebo to, že nechcel nás oddať a pomosti, tak na to sme zohnali hneď druhú paru, kde proste povedali, že vôbec to nie je žiadna prekážka, že je to úplná hlúposť, že proste každý má možnosť mať svadbu v kostole, pokiaľ je pokrstený a má všetky tieto veci, ktoré môžeme vnímanie. Takže bude svadba v kostole, nepoviem ešte presne kde, kedy, ale to bude také prekvapenie. Ale bude. A ako vnímate túto odmietnutie zo strany pána farára? To odmietnutie, že nejaký farár proste povedal úplnú blbosť, že žijem v Bratislave, aj keď napriek tomu, že mám trvalé blízko stále v Čanci, tak považujem za blbosť, že mi povie, že mám svadbu v Bratislave, keďže celá moja rodina a v tom kostole som mala dokonca skutočne prijímanie, birmovku, všetko. Narodila som sa v Čanci, takže považujem to za blbosť, aby som mala svadbu v kostole v Bratislave. A nemrzí vás to, že ste prišli o ten svoj kostol z detstva? Vôbec ma to nemrzí.